Sú tu ďalšie slova série Programujeme s Yetim. Venujeme sa WordPressu. Vytvárame tu vlastnú tému. V najbližšej chvíli budeme často používať túto funkciu z WordPressu menom BlogInfo. Najskôr nás bude zaujímať argument meno. Vďaka tomuto argumentu si zobrazíme titulok stránky tak, ako sme ho nastavili vo všeobecných nastaveniach. V našom prípade sme tieto nastavenia ešte nemenili, tak ako sme ich nastavili pri inštalácii WordPressu. Využijeme to tu, zmeníme titulok stránky. Takže pridáme tam PHP, funkciu BlogInfo a argumentom bude to meno. Uložíme, všimnime si titulok stránky, je dokument. Obnovíme stránku a zmenil sa na Yeti WordPress. Také je naše nastavenie. Môžeme si to aj pozrieť. Prejdeme do admina. Takže dáme tam lomeno WP admin. Nastavenia všeobecné. Stadial to sme zobrali ten názov stránky. Máme tu slogan, len ďalšia WordPress stránka. To zmeníme na programovanie s Yetim. Uložíme to. Teraz znovu využijeme tú funkciu BlogInfo s argumentom popis, ktorý sme práve zmenili. V slovenčine sa tomu hovorí slogan. No a ten slogan si môžeme zobraziť v tele. Dajme tomu a jednotku, tam vložíme PHP, BlogInfo, popis. Vložíme, prejdeme na našu stránku a máme tu programovanie s Yetim. Konečne sa na našej stránke niečo zobrazilo. Ďalej môžeme využiť tento argument, znaková sada. Používame UTF-8. Takže by sa nemalo nič zmeniť. Aby sme vyvolali tú našu pomoc, tak zmažem všetko, PHP, uložím to do úvodzoviek a náš kód bude opäť volanie funkcie BlogInfo, tento raz s argumentom znaková sada. Skontrolujeme si, či nám fungujú štýly. Obnovíme stránku, dáme si zobraziť zdrojový kód stránky. UTF-8. Tu máme ten popis stránky. V titulku máme meno stránky. A dáme si teraz zobraziť aj konzolu. Alt-Command-J. A vidíme, že štýly nie sú nájdené. Tu nám pomôže argument stylesheet URL. Tak ho dáme sem, PHP, BlogInfo, stylesheet, URL, smieme zabudnúť dať všetko do úvodzoviek, uložíme, obnovíme, štýly už sú pripojené, môžeme si pozrieť, že aká je to vlastne adresa. Localhost 8888, WordPress obsah, témy, Yeti téma, štýl CSS, takže je to absolútna adresa. Ideme v tých štýloch niečo pomeniť, pridáme pozadie pre telo a to pozadie bude farby zlatého prútu. Uložíme, obnovíme. Tak konečne už tá naša šablona niečo robí. A týmto aj končím túto krátku lekciu, kde sme pracovali s funkciou WordPressu menom BlogInfo.